Ahojte, máme tu ďalšie video a toto video bude fashion family. Môže sa volať aj fashion show. Fashion show to je, že sa musíme obliecť pekne a potom nás budú hodnotiť. A kto bude najkrajší, tak ten vyhráva. Ja som vám teraz ukázala také miesto, ktoré vyzerá ako bar. Vyberú kategórie a kategória je Dress Queen. Takže ja sa mám obliecť na kráľovnu. Budú randomizovať outfity. Ktoré vlasy si vyberiem? Najprv si ja vyberám vlasy. Skoro všetky sú krásne, ale neviem si ich vybrať. Ktoré by som si ich zobrala? Tieto sú krásne. Tieto. Čo sú farebné kreslá, tak to sú VIP farby. Tie, ktoré sú biele, tak sú zadarmo farby. Ja som si VIP kúpila za Robuxy. Vyberám si teraz oblečenie, čo má kráľovna. Toto je krásne, ale ja si budem vyberať krajšie. Ale ja si ich neviem vybrať. Ktoré by som si ich mohla zobrať? Aj tieto sú krásne. Teraz nejakú veľkú sukňu. Takú obrovskú. Zoberiem tú najväčšiu sukničku a vyskúšam, že či sa hodí. Zoberiem tmavo rúžovú farbu. Nehodí sa. Tak svetlo rúžovú. Alebo fialovú farbu. Fialová farba sa trocha hodí. Teraz idem na tváre. Ja som si omylom dala rohy. Zoberiem si nejakú tvár. Táto je krásna tvár. Táto sa hodí. Ale tá sukňa sa nehodí. Musím radšej svetlo rúžovú farbu, aby som ja vyhrala. Ešte korunku. Ktorú korunku by som si mohla zobrať? Táto z duhov je krásna. Alebo by som si zobrala tu so sediečkami. Tu dúhovú si zmažem. Idem teraz si opraviť sukničku. Idem si zmeniť farbu sukničky. Alebo si zmením oblečenie. Čo by som si ja mohla zobrať? Zoberiem si iné oblečenie, aby som ja vyhrala. Túto sukňu a rúžovú. Teraz to je lepšie. Ale tie šaty sa nehodia k nemu. K tej sukni. Zoberiem si tieto šaty. Tieto sú lepšie. A teraz ja už som hotová. Alebo tieto šaty. Vidíte? Teraz som krásna. Didn't even ask me what I wanted. You make them assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was stuck and freaky.
máme ďalšie kolo a ja som zvedala, že aká bude kategória. Kategória bude under the sea, tak ja si zoberiem morské oblečenie. Toto je krásne, také tmavo rúžové. Zoberiem si nejakú sukničku alebo si popozerám ďalšie šaty. Oni sú oblečení za morské vily. Vyskúšam, že či nebude morská vila so sukničkou. Ja som nevedela, že sú tu plutvy. So sukničkou. To nie je krásne. Musím si dať túto sukničku dole. Poplietla som sa. Omylom som dala iné oblečenie. Musím ďalej vyhrať, lebo som ja prvýkrát vyhrala, keď som ja bola kráľovná. Zase si musím dať znova plutvu. Teraz to je lepšie. Prepáč, ale ja som si dala zlú farbu. Teraz si dám vlasy. Budú červené vlasy. To je ono. To je krásne. Alebo toto? Nie. Toto je krásne. Toto je krajšie. Teraz si zoberiem tvár. Okuliare. Ja budem maskovať s okuliarmi. Tá hore je krásna tvár. Táto. Tuto myslím. Dám si okuliare. Tieto sa nehodia. Ja si dám tieto okuliare. Teraz som pekná. A to je všetko. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I so tired of making me take your night, but thinking it's all that I do, cause yeah, I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye. You ain't shit to me, shit to me. You ain't shit to me, shit to me. You denied everything. I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her the time of day. You told her that you would stay. You made me feel the same way. What goes around comes around, that's what I always say. Cause but recently I just don't care. I'm a new bitch with a new style, got a new car and a new house, and I'm dyeing my hair. And I finally feel alive now, and I wanna bleach my eyebrows, and now I just don't care. I don't care. And I don't care. I don't. Dúfam, že ja som toto avokado. Nevadí. Na budúce ja vyhrám. Myslím si, že sa vám
toto video páčilo. A nezabudnite mi dať like. Uvidíme sa v ďalšom videu.